Vítam vás v obývacom a jedálenskom priestore, kde tento sa prerieši úplne ináč, ako to bolo predtým. Jediné, čo tu zostalo zachované, je tento pekný krb, ktorý sme naozaj nechceli odtiaľto odstraňovať, pretože nám prišiel ako veľmi elegantný prvok celého priestoru. Samotná jedálenská časť je umiestnená v tejto časti. Je tu stôl pre 6 ľudí. Je to stôl, ktorý je trošičku menší, má rozmery 1600 na 900, ale je dostatočný pre rozmer 6 stoličiek. V celom tom priestore, aby bol opticky oddelený od ostatného, je vlastne elegantne podchytený kobercom, ktorý je pod ním. Je to nádherný vlnený koberec, ktorý v podstate dotvára takú jemnosť a eleganciu priestoru. Požiadavka od klientov bolo vytvoriť úložné priestory. My sme sa s tým popasovali takýmto spôsobom, keďže tuto máme hore nad tým okno. Bola existujúca vinná chladnička, ktorú sme chceli do tohto celého zakomponovať a popri tom aj schovať znova radiátor, ktorý sa tu nachádza. Myslím si, že sme sa s tým popasovali veľmi bravúrne. Vytvorili sme tu úložné priestory, kde je vlastne elegantné podsvietenie, ktoré je stmievateľné, takže si to naozaj klienti môžu nastaviť, ako im vyhovuje. A vzadu sme dali zrkadlá. Tie zrkadlá sa tam znova použili kvôli tomu, aby sa zjemnilo vlastne tá kompletná zostava, aby to nepôsobilo veľmi mohutným dojmom. Čo sa týka farebnosti, tak v spodnej časti sme použili orech. Chceli sme vlastne prepojiť tú podlahu znova s tou nábytkárskou časťou v tejto horizontálnej časti. A tým, že tu máme takéto úzke okno, tak aj tá celková zostava je vlastne aj farebne podchytená, tak aby horizontálne sa oddelovala. Keďže klient chcel nejaké priestory aj presklené, tak sa to udialo v tejto časti, kde tuto má úložné skrinky, ktoré sú v podstate vyriešené zo skla, aby mu tam na to nepadal prach. Svietidlo, ktoré sme použili na jedálenský stôl, má v sebe integrované stmievanie, kde si v podstate viete nastaviť tú intenzitu svetla, ako vám vyhovuje, na silnejšie alebo na slabšie. Toto okno, ktoré je tu použité, je tiež vyriešené tak, že je na tom použitá roleta, ktorá je transparentná, nakoľko tuto nepotrebujeme mať úplné zatemnenie. A takisto sme sa hore vyhrali s tým, že je tam použitá lišta, ktoré je elegantné LED podsvietenie, ktoré je tiež stmievateľné podľa potrieb klienta. Dostávame sa do obývačkovej časti, kde v obývačkovej časti sa udiala taká vec, že sme tu použili jednu prekrásnu veľkú sedačku, ktorá je dominantnou tohto celého priestoru. Táto sedačka je z nubukovej kože. Pre nie moc veľkých fanúšikov kože by som povedala toľko, že samotný nubuk je veľmi teplý na dotyk. Je to jedna z najvyšších kvalít koží a konkrétne táto sedačka má v sebe ešte aj takýto posuv, takže sa povozíme trošku. Aká je výhoda takéhoto posuvu? Výhoda je tá, že sa vám predĺží hĺbka sedu, takže vlastne vy dokážete na tejto sedačke sa aj elegantne vyspať. Alebo pokiaľ máte malé deti, alebo radi sedíte štýlom takým, že máte vyložené nohy, vám to predvediem, čiže takto, tak tá hĺbka sedu je naozaj výborná. Nastaviteľné područky, ako vám vyhovuje, čiže aby ste si tam vedeli hlavu zložiť a vyspať sa. A takisto aj nastaviteľné opierky, ktoré sú úplne perfektné pre ľudí, ktorí radi sedia pred telkou a majú opretú hlavu. Ešte keby som sa mohla vyjadriť k tejto sedačke, ja túto modelovú radu mám veľmi rada, pretože ona vlastne imituje paperovú sedačku, má v sebe zabudované také taštičky, ktoré v podstate imitujú ten nádych tej sedačky, že je taká mäkká a vlastne robia hlavne to, že sa časom nevysedí a nedojde k posunu ako pri tých paperových sedačkách, kde to musíte stále nejakým spôsobom nabopnávať. Táto sedačka má tú L-kovú časť trošku rozšírenú. Ja by som sa tam aj hodila, aby som vám to ukázala, ale ja s tým veľmi rada pracujem a je to pre tzv. Ležiace typy pred televíziou a je to kvôli tomu, že ona je rozšírená, to znamená, že sa tam zmestia aj dve deti, aj matka s dieťaťom, ale aj zamilované páry, takže v tomto to má úplne úžasnú výhodu. V tejto obývačke sme volili konferenčný stolík okrúhly.
taburetkou, ktorá má v sebe úplne parádny úložný priestor, takže keď si ju takto naklopíte, viete si tam odložiť nejaké deky, vankúšiky, poprípade iné drobnosti. Stolík je trošku väčší. Chcem len toľko povedať, že tento stolík má vlastne v sebe použitý tiež materiál z rady tej, z ktorej je použitá pracovná doska, ale tu je v leskom prevedení. Takisto tento materiál je použitý aj na jedálenskom stole. Tuto konkrétne máme priemer meter a v podstate tá taburetka je tu položená aj kvôli tomu, že môže slúžiť nielen ako priestor na ďalšie sedenie, ale aj ako odkladanie, pretože je trošku natvrdšie načalunená. Ja som sa vám sem takto nadekorovala, nie kvôli tomu, aby som sa tu vyvalovala, ale chcem vám ukázať, akú výhodu má takáto zostava vzadu. Áno, je pravda, je to úložný priestor, ktorému sa ťažko dostáva. Ale parádnou výhodou toho celého je to, že je tu integrované LED podsvietenie. Takže keď ste čítajúce typy, ktoré radi čítajú, tak je super, že keď takto držíte knižku, tak to svetlo vám krásne dopadá vlastne na ten text. Takže viete v podstate čítať krásne. Plus je tu vzadu odkladací priestor, takže keď popri tom si chcete dať nejaký čajík, kávičku alebo nejakú pochutinu, máte si ju kde odložiť. V tejto druhej časti máme takúto výsuvnú zásuvku, čo som už ukazovala, kde si viete nabíjať tablet a dať si do zásuvky niečo, čo potrebujete. Samozrejme, za touto sedačkou v útrobách tejto zostavy je úložný priestor, kde môžete argumentovať, že áno, nedá sa k nemu dostať, ale máte naozaj v domácnosti niekedy veci, ktoré potrebujete raz za rok. A ja to vždycky z obľubou hovorím, že vianočné ozdoby. Veľmi dominantným prvkom tohto celého priestoru sú tieto dve zrkadlá. Prečo sa tu tieto zrkadlá objavili? Tie zrkadlá sem prišli z toho dôvodu, aby sme roztrieštili ten celkový priestor, aby nebol prísne ohraničený stenou, ktorá tu je. A zároveň mi pomohli oddeliť kuchyňu od obývačky. Sem príde potom neskôr trošku väčší televízor, zatiaľ je tu len tento. Komoda, ktorá je pod ním, je naozaj veľkolepá, čo sa týka rozmerov a je to aj kvôli tomu, aby dala tej televízii dostatočnú dominanciu. Celkovo svetelná klíma v tejto obývačke je riešená hlavne LED podsvietením, ktoré v podstate ide nad okennou časťou a nasvecuje túto veľmi peknú objektovú tapetu, ktorá v sebe nesie v podstate farebnosť, ktorá je použitá aj v sedačke. Vlastne jediné centrálne osvetlenie je tento systém spotový, ktorý je tu použitý, kde sa vlastne tiež dajú natáčať a posúvať jednotlivé reflektory a vlastne nad konferenčným stolíkom je to podporené 2 visiacimi lampami.